Pani Levšicová, prečo ste sa dali na blogerov? Čo vás oslovilo na to, aby ste sa pustili do takéto zaujímavej činnosti? Mám to v sebe. Pozerala som na internetovej adrese vašej, koho máte ako blogerov. Sú to samé, dá sa povedať, osobnosti, ktoré sa vyjadrujú k mnohým problémom. Tak som si povedala, dám sa na to, pretože mám takú vnútornú potrebu veci nielen vidieť, ale taká vnútorná snaha, taký motor aj veci riešiť. A keď ich už nemôžem riešiť, lebo občan má síce moc istú, lebo ja hovorím, že občan má právo sa pýtať, občan má právo požadovať a občan má právo kontrolovať. Ale cez to všetko si myslím, že toto je veľmi dobrá pozícia blogerov, že hovoria o veciach, ktoré sa netýkajú len ich samých, hoci vychádzajú zo seba, ale že vlastne sa týkajú každého, alebo mnohých. A ak sa niečo týka mnohých, tak si to zaslúži riešenie. Lebo niekedy viac očí, viac vidí. A keď sa o probléme hovorí, tak potom je aj taká väčšia pravdepodobnosť, že sa vyrieši. Veru, vy ste v Bratislave už 50 rokov, skoro, ak sa nemýlim. Áno. Takže Bratislavu dobre poznáte, hovorí sa ako svoje topánky. Aká je tá vaša dnešná téma? Predpokladám, že bude vychádzať z vášho osobného poznania, z vašich osobných vzťahov. Áno, a zážitkov. Áno. Moja dnešná téma nebude o veciach, ale o vzťahoch. Žijeme vo veľkom meste, dá sa povedať v hlavnom meste, kde nás na kope žije 500 000. A takýto veľký počet ľudí zharmonizovať nie je ľahká úloha. A najmä ak mnohí o to ani nestoja. Lebo to vyžaduje aj istú disciplínu, toleranciu, ohľaduplnosť. A ja by som dnes rada hovorila o psíkoch, o zvieratách, ktoré nie len pomáhajú človeku žiť, pomáhajú im v ich samote, mnohých aj liečia. A tak ako sme ľudia rôznych povách, rôznych profesí, rôznych záujmov, tak aj ľudia majú vzťah k rôznym zvieratkám. Či už sú to rybičky, mačky, prasiatka alebo psíci. Ja tiež jedného psíka mám. Teraz mi ušiel. Žolí. Tiež mi prináša radosť, potešenie. Ale ja by som rada hovorila aj o takom sprievodnom znaku, a to je štekot, brechot. Je to ich prirodzený spôsob vyjadrovania. Vyjadrujú tým svoje pocity. No poď sa ukázať, poď, toto je moje potešenie. To je ich komunikácia. Lenže ak taký psík neustále breše, neustále šteká, a my sme tu blízo jeden druhého, tak to môže mnohých susedov aj vyrušovať. Aba taký neustály brechod môže liesť aj pekne na nervy. No a my musíme tých psíkov, alebo aspoň mali by sme usmerňovať, aby sa stali naozaj len potešením a nie príťažou. A myslím si, že u všetkých kultúrnych národov, keď niečo povedal človek, čo už mal čosi nažité, tak ten jeho názor mal väčšiu šancu, aby bol rešpektovaný. Tak aj ja si myslím, že mali by sme byť na svoje okolie, na svojich susedov tolerantní, ohľaduplní, lebo určite taký neustály brechod a štekot psa môže narušiť tie dobré susedské vzťahy. A potom nie len v našom hlavnom meste, kde nás žije toľko ľudí na kope, ale aj všade inde by mal človek žiť iba na vlastný účet. Zaujali vás blogeri? Reagujte na našom webe www.tvba.sk. Blogeri. Svedomie Bratislavy.